tomto mikulášskom posedení. Vážim si, že ste prišli v takom hojnom počte aj naši kolegovia, zástupcovia edukačného centra, takže sme milo prekvapení. Dlho som rozmýšľala na tomto mojom príhovore. Uvedomovala som si, že nie ste zvedaví zbytočne na moje slová, ale chcete vidieť výsledok. Sedela som v zborovni včera a veľmi dlho som rozmýšľala, ako sa vám prihovorím. Zrazu v zborovni počujem bucho a niekto klopká na dvere. Myslela som si, že sú to deti, prípadne kolegovia. Prvýkrát nešla som otvoriť. Druhýkrát začalo to silne ten buchot. Tretíkrát otvorím dvere a skoro som spadla na zadok. Zrazu veľký, starý pán Mikuláš. Krásna dlhá brada, krásne veľké modré oči a prihovorí sa mi milým hlasom, že či je tu správne v edukačnom centre. Hovorím áno. A ja jednoducho pila som kávu, tak som ho pozvala na kávu. Začali sme spolu kecať a povedal mi, že má pre vás dva prekvapenia. Jedno prekvapenie do obedu a druhé po obede. To prekvapenie nemohol odozdať vám, pretože má dlhú cestu pred sebou a ešte sa ponáhľal. Jednoducho bol uponáhľavý starý detko. Ja, ako stará baba, samozrejme som sa ho spýtala, že čo má pre mňa. No, a viete, čo mi povedal? Nič. On mi povedal, že má pre mňa jeden čierny uhlík. Ale pozor, aký je to čierny uhlík? Je tam také svetielko. Rozžravené svetielko nádeje a šťastia. A s týmito mojimi slovami vám vlastne odovzdávam ja takéto svetielko nádeje, šťastia a radosti. A prajem vám, aby ste tie ďalšie prázdniny a ďalšie sviatky mohli tráviť v kruhu svojich najbližších, v kruhu svojej rodiny a byť taký optimistickejší, veselší, ako ste teraz. Máme skutočne naozaj 2 týždne pred sebou. Ja si myslím, že to spoločne zvládneme a toto dopoludne ďakujem všetkým kolegom, pánovi riaditeľovi, ktorí vlastne prispeli o túto krásnu atmosféru. Uprosím Ríša Gaška, môjho moderátora, nádejného, ktorý vás oboznámi s ďalšími bodmi programu. Ďakujem. Zdravia, šťastia vyušovať. Nech sa vám vždy dobre darí a nech vás obídu čary. Na tieto radostné sviatky vinšujeme život sladký. Týmto vinšom by som vám chcel popriať pekného, bohatého dnešného Mikuláša a oboznámiť vás programu, ktorý sme si pre vás pripravili. Na úvod vám zarecituje básničku Jaroslav Čičela, žiak 6. ročníka z špeciálnej základnej školy. Mikuláš, priateľ nás starý, každý rok dosielaš veľkým dary. Mikuláš, ty veľký svätý, každý rok dosielaš na dobre cesti. Ako druhý v poradí si pre nás pripravili cigánsky tanec, ktorý pomáhal nacvičiť pani Lakašová. Thank you.
5. ročníka nám zarecitujú básne Biela zima. Biela zima. Skočil vietor po vysokú oblohu, do tepelú ťažkú chmáru bahavu. Odlietal po kraji trošku, potom spravil dierku v ložku. A rozkázal, on sa pápe veselo, pokry zem a premalujú na bielo. Zapadá svet biele snehom, deň aj noc, boli všade jeho moc, a keď slnko ráno stalo, všetko biele čiapky malo, krik, šum, z domu vejdu na kopec, oj, psali sa, biele čiapky. A tam hore celou dolinou, ľudia hore spia pod bielou perí. Po cestách sa hľadá dára, skopí mnoho z neho tvára. Ako vládcov vládne krížom prážom požebrení, čo mi dáš? A keď prvá biela snežienka sa vynorí, čierny havra zase odletí do hry. Poprosím chvíľočku strpezlivosti, cigánky sa išli prezliec. Ale predstavia sa vám s moderným tancom Nikoleta Fiziková a Agáta Berkiová. Sú hladní pomaly. Tu sa tancujú tí devčovci. Bude dneska večer. Zajtra. Dneska v Plave a zajtra v Prahe. Tady ukážeš. Budeš to spávať. Čiže ja dám číslo spraviť.